Že by? Aj, Kandelária, nezačni už zase fantazírovať. Radšej počkaj, kým ti sama nepovie, kam išla. Poď vážne, vážne. Moja, ako by si bola šťastná, aký by sme boli všetci šťastní, keby si povedala, že ideš za ním, za doktorom San Románom. Rafael, priznávam, spočiatku som na teba žiarlil. Na mňa? Áno, na teba. Myslel som, že Maričuj sa do teba zaľúbila, že ťa má rada. Jasné, že ma má rada, ale inak ako vás vo mne vidí brata. Nič viac. To viem teraz, ale predtým som v tebe videl muža, čo mi berie moju lásku. Aj keď si myslím, že ma ešte stále ľúbi. Neviem, doktor, ale zlé je, že vám nechce odpustiť. Áno, teraz je Maričuj dosť nahnevaná, ale napriek tomu viem, že ľúbi len mňa. Zatiaľ. Prečo to vravíš? Čo znamená to zatiaľ? No, doktor, hoci ktorý muž sa do nej môže zaľúbiť a možno príde ten, komu to Maričuj obetuje, nie? Som doktor Iturbe. Vy ste ten, kto... Prepáčte, doktor. Patricio, senior je tu, pretože si to želala Maria de Jesus. Aj tak sa mi to nepozdáva, Cecilia. Nemáme právo zasahovať jej do života, drahý môj, a najmä nie teraz, keď tu nie je. Prepáčte, doktor, Maria de Jesus nie je doma. Odišla. My sme jej rodičia. Patricio a Cecilia Velardovci. Prosím vás, keď príde, povedzte, nech mi zavolá. Musíme sa dohodnúť na jednej veci, ktorá je pre ňu dôležitá. Národný inštitút pre nevidiacich. Niečo ma štve a už dlhší čas vám to chcem povedať. Prosím, hovor. Ide o tajomstvo, ktoré mi Maričuj zvarila a sľúbil som jej, že to nikomu nepoviem. Ale myslím, že keď to poviem vám, nezradím ju a viac jej ublížim, keď budem mlčať. O čo ide? Maričuj mi povedala o niečom, čo jej vyviedla Anna Julia. Ale Maričuj to nechápala ako zlomyselnosť. Anna Julia, kto iný? Čo jej urobila tá ženská? Anna Julia prečítala Maričuj list, ktorý ste jej vraj poslali, keď ste boli v Bostone. Kde ste jej písali, že máte inú ženu a že ju už neľúbite a čo ja viem, čo ešte. List odo mňa pre Maričuj? Áno, tak ako počujete. A možno to ovplyvnilo, že vás stále odmieta, neviem. Anna Julia žije len preto, aby ubližovala. Celé si to vymyslela, však doktor. Samozrejme, Rafael. To ako s tým dieťačom, ktoré čaká. Naozaj to nie je vaše dieťa. Nie, Rafael, a to ti môžem aj odprisahať. Za Annou Juliou som nikdy nič nemal, aj keď ona tvrdí, že áno. Ale ja som ňou už vtedy opovrhoval ako ženou aj ako osobou. Musím hovoriť s Maričuj a vysvetliť jej to. Už sme tu. Pokoj, Belo, pokoj. Belo? Je tu Belo? Doktor, Dobrý. to je pes Maričuj, Belo. Seňora Rikelmeová, Maričuj je tu? Maria de Jesus! Maričuj, nie Maria de Jesus, doktor. Dokedy vám mám opakovať, aby ste ma volali Maričuj? Pozri, sľubujem, že si na to zvyknem skôr, ako si vieš predstaviť. No dobre, veď uvidíme. Dobre, že si prišla, lebo ja som ťa práve hľadal. Bol som u vás, aby sme sa porozprávali. Aká náhoda, aj ja chcem s vami hovoriť. Zmenila si názor? Ja nie, práve naopak. Vybavovala som si nejaké potrebné záležitosti, aby som mohla ísť na tú vašu kliniku. Výborné. Pozri, teraz mám súdny prípad, ale potom hneď pôjdeme. Dobre, no radšej by som išla najprv domov. Dobre, a nezabudni si vziať všetko potrebné, aspoň na týždeň. No, o tom sa musíme porozprávať. Hovorila som s mojou rodinou a totiž... Čo? Odmietneš moju ponuku? Nie, už som povedala, že nie. Budem u vás pracovať. Iba, že tam nebudem bývať. Budem tam pracovať a keď skončím, vrátim sa domov. Viete, je to zložité, doktor Iturbe. Ide o to, že mojim rodičom budem veľmi chýbať a myslím, že im bude chýbať najmä ich vnuk. A okrem toho sa Kandelária skoro rozplakala a požiadala ma, aby som tam každý deň prespávala. Dobre, chápete ma, nie? Nerob si starosti. Ak to tak chceš, tak dobre. Ďakujem vám, doktor. Aj za to, že ste taký chápavý. Dobre, tak prídem po teba domov a ďakám, Maričuj. Ďakujem, že si taká milá a pomôžeš mi realizovať sen, pomáhať tým, čo to potrebujú.
Ďakujem. Vidíme sa neskôr. Mariču ju sem len priviedla Bela. A rozlúčila sa, doktor San Román. Rozlúčila sa? Áno. Prepáčte, senora Rikelmeová, ona sa rozlúčila. Áno, Rafael, to povedala. Preto prišla. Okrem toho, že priviedla psa. Kam odchádza? Pokiaľ viem, neplánovala nikam cestovať, o tom sa ani nezmienila. Nie som si istý, že chce odísť. Niečo som začul, keď som bol u nich doma. Nemôžem sklamať dôveru Maričovi. Nemôžem povedať doktorovi San Románovi, že ide pracovať len do štátu Mexiko. Povedala, kam ide? Áno, doktor. Že poskytne svoje služby a bude sa učiť na klinike, ktorá nie je tu v meste. Nie, Mariču nemôže odísť. Najprv si ma musí vypočuť. Musí vedieť, že to, čo povedala Anna Julia, je lož. Tak radšej choďte za ňou, doktor San Román. Choďte čím skôr, aby nebolo neskoro. S dovolením. Juan Miguel, láska moja, vedela som, že si... Juan Miguel, láska moja, vedela som, že si tu. A potom som odišla. S Maričou sme si vymenili názory. Povedala som jej všetko, čo som chcela. Urobila si dobre, keď si jej povedala, čo si myslíš. Koniec koncov je to pravda. Áno. Vicente, vravím Prišiel vám, som že za svojou manželkou. prosím vás, señor. Mladý muž, pochopte. Ach, señorita Rosio, snažila som sa ho Netráp sa, zadržať. Balbina. V poriadku, nechaj ho. Ako poviete, señorita? Čo tu hľadáš, Vicente? Nie, otázka znie, čo tu za s tebou robí tento chlap. No, tento chlap je jej snúbenec a budúci manžel. Takže radšej vypadni skôr, ako stratím trpezlivosť a vyhodím ťa sám. Vicente! Daniel, prosím ťa, nie! Skáčeš, kretén! Prestaňte, no Daniel! Nepribližuj sa ku mne, prosím ťa, daj mi pokoj. Prečo si ku mne taký? Som nežná, som taká dobrá. Prečo ma nepopuskáš? Anna Julia, prosím, odstup. Odíď čo možno najďalej, aby som ťa už nikdy nestretol. Nesprávaj sa ku mne tak, láska. Môžeš ublížiť dieťaťu. Anna Julia, choď mi z cesty, prosím. Už si mi dosť naubližovala. A najmä Maričuj. Nie, ja neodídem. Zostanem tu, kým ma nepoboskáš. Už viem o všetkých tvojich klamstvách, ktoré si povedala. Prosím, odstup. Do toho bez problémov, pridaj a zabij ma. Aspoň sa zbavíš aj svojho dieťaťa.